Cestovať po Košiciach MHDčkou 6 mesiacov len za 2 eurá? To by som chodil autobusom s takouto radosťou. 120, hoši! Ako ti už asi došlo, je to podvod. Toto nie je oficiálna stránka dopravného podniku mesta Košice a neskutočne ma irituje, že túto stránku ešte stále neodstránili, je tam už od októbra 2024. Po kliknutí na túto stránku prídete o svoj Facebook účet a vo vašom mene budú písať komentáre, ktoré odporúčajú túto podvodnú stránku. Pre vás som túto stránku otvoril v izolovanom prostredí a ukážem vám, ako to vyzerá. Zdôrazňujem, neklikajte na to, je to jasný podvod. Po kliknutí máte 3 pokusy na otvorenie darčeka, samozrejme máte istotu, že z jedného akože vyhráte. Zobrazí sa vám okno s výhrou, následne od vás vyžadujú zadať vaše údaje a samozrejme kreditnú kartu. Po zadaní vám vybielia účet a prídete o všetky vaše úspory. Pozor, táto stránka je robená aj pre iné mestá. Ja som našiel Košice, Žilinu, Hradec Králové, Ostravu, no určite existujú aj pre iné mestá. Dávajte si pozor, nikto vám nedá nič zadarmo.